dneska, hej? Trošku len, aby to... Pojď, jdeš si vás! Nechajte ho tam. Na to žijem. A stiahnete sa. Už idú rusiť. Vyzerá, že ešte vás. Pomáhajú mu, vidíš? Trošku. Schovaj, lebo ide dielo. Dielo. Sadni si tam sem na zem vedľa. Sadni si na zem a hotovo. To dám jako komiks, no, do videa. Že? Dám to jako komiks, do videa. Nech sa ľudia pobavia. Peťo, tú hlavu schovaj v tej lokomotíve. Ešte ho neostrelia. Bližšie a bližšie. Je to
dobrá čajba. Tam je tiež ranený, nevidíš, leží jeden a na tu leží ďalší. Aj tam sú nejakí ranení, ostávajú teraz. Pyrotechniky. Majú viacej, vieš? Vidíme. Ale že sa robí akože, hej? A tam ten sa robí. Zatpí si uši. To sú umelé náboje. Predáš. Dostali. A dělo už je tu. Ty má originál automat. Tam má originál automat. Daj si ruky na uši. Zatři si uši. Je, Mišo, ne? Oni na nás chci střelit. Teraz pozor, teraz vystřelit dělo, to bude šupa. Ten je celý krvavý. Teraz pozor, vystrelia. Tento má automat. Zatpať uši. Vystrelil dielo. To ich tlačí. Ja ti to malú hýrňu. Ja ti to mám maličku hýrňu. Tu hýrňu, keď vyberá, vidiaš takú maličku. To je šupa. To je šupa, no? Znova budete. Ivan kaput. Ten, čo som sa opýtal, kde má samopal, to je automat. Dobre, ne? Peti.